Dobrý deň, chcem sa len opýtať, či je v poriadku, že pán poslanec Michal Sabo hajluje. Ja v pohode, ja budem chodiť s vami. Je to v poriadku, že hajluje? Ďakujem. Keď ste nejaké otázky, môžete ich poslať na naše tlačové oddelenie. No, ja som si ale všimla, že veľmi na tieto otázky PSK nechce odpovedať o tom, že... A vy osobne si čo myslíte o tom, že je v poriadku hajlovať? ja si myslím, že by ste otázky mali poslať na naše tlačové oddelenie. Ale veď hovoríte o slušnej politike, tak a myslím si, že toto je veľmi jednoduchá otázka fakt na hocikoho. Prečo sa bojíte odpovedať na tak jednoduchú otázku? Myslím, že už som vám odpovedal. No tak toto sú poslanci progresívneho Slovenska, ktorí sa boja odsúdiť tak základnú vec, ako je hajlovanie. Dobrý deň, chcem sa opýtať, je v poriadku, keď poslanec progresívneho Slovenska hajluje? Myslím, že nie je v poriadku, keby kdokoľvek hajloval, ale tiež si nemyslím, že je v poriadku, že niekto niečo vytrhuje z kontextu. Takže to bolo zo srandy a to je v poriadku? Nie, že to bolo zo srandy, ale bolo to vytrhnuté z kontextu. A ak máte otázky, tak to treba na tlačové oddelenie Hnutia Progresívne Slovensko, oni vám odpovedia. Nemal by vyvodiť nejaké dôsledky z toho? Myslím, že toto sú otázky na tlačové oddelenie, nie na mňa. Neviete to osobne odsúdiť, keď niekto hajluje? Určite akékoľvek takéto prejavy sú odsúdenia hodné. Takže by mal vyvodiť nejaké dôsledky z toho, nie? Myslím, že pán Mazurek a pán Kotleba by mali vyvodiť zodpovednosť. Tak ja som nevidela nikdy fotku, aby pán Kotleba alebo Mazurek hajloval, ale videla som fotku progresívneho Slovenska, poslanca. Vytrhnutú z kontextu. Hajloval. Je vám to nasmiech? Myslela som si, že pre ľudí z progresívneho Slovenska bude veľmi jednoduché odsúdiť hajlovanie alebo nejaké extrémistické prejavy, ale evidentne si vyberajú selektívne, koho odsúdia, koho nie. Toto je naozaj dvojtvárna politika a nie nejaká slušná, ako sa snažia tváriť. Poslanci progresívneho Slovenska sa rozhodli predo mnou radšej utekať a odkázať ma na tlačové oddelenie namiesto toho, aby odsúdili konanie vlastného hajlujúceho poslanca. Extrémistické zákony sú len bičom na ich politických oponentov, pretože v konečnom dôsledku si aj tak oni vyberú, kto to myslel skutočne vážne a pri kom to bolo zase vytrhnuté z kontextu, ako údajne v prípade Michala Saba.